Vítajte pri ďalšom dieli Zubar, ktorý rád varí. Ahoj, Šaňo. Ahoj, dobrý deň všetkým. Veľmi sa mi páči, že tu máme kopu mäsa, kopu zeleniny. Čo to dnes bude? Dneska budeme robiť hovädzí vývar, taký veľmi intenzívny, ktorý sa dá jesť aj ako normálne polievka a dá sa aj používať ako základ pre iné jedlá. Tí, čo nás sledujete, tak veľmi dobre viete, že toto je kráľ vývarov, pretože keby sa mu pozriete do mrazáku, tak tam má rôzne druhy a veľké tegliky tých vývarov. A používaš ich úplne na všetko, takže teraz si urobíme taký ten tvoj šaňovský vývar, ktorý používaš v tých všetkých receptoch, čo sme videli doteraz? Nie, teraz ideme robiť, doteraz sme vždy používali kurací vývar a dneska budeme robiť hovädzí vývar a ten sa používa zase na iné recepty. Dobre, tak kde začneme? Tak začneme tým, že keď chceme mať naozaj intenzívny vývar, potrebujeme tam mať veľa mäsa, nemusí to byť nič drahé, je to v zásade polievkové mäso hovädzie, ktoré kúpite v hociakom supermarkete. Môže aj kosti. Určite aj kost tam musí byť, tá tam tiež dodáva takú intenzívnejšiu chuť. A dávame tam veľa zeleniny, s tým, že my to nenahážeme hneď do hrnca a nezačneme to hneď variť, ale dáme to najskôr na hodinu piecť. Ja tu mám nôž. Mám to nakrájať na aké kusy? Toto všetko mám nakrájať? To tam všetko pôjde, či? To všetko tam pôjde ešte, aj tá cibula, aj ten cesnak. Tak poďme sa do toho pustiť. Povedz mi len, na aké kusy ti to mám nakrájať? Nemusia byť na... Také? Také. Tak, dobre. Tak. Tak bude to teda intenzívny vývar, lebo máme tu pekač a budeme to všetko piecť, áno? Najskôr to budeme piecť a potom to budeme váriť. Takže to nebude taká low-costová polievočka. Čo sa času týka nie. Dávame prvé mäsovú zeleninu. To je úplne jedno. Takže bude to taká dlhovarená, kvalitná polievka. Aj ty si taký dlhovarený zubar. Áno, Ty už 30 rokov robíš, že? Ježiš, ani nehovor, no teraz to už za 2 mesiace to bude 30 rokov, čo týram neborákov. To by si nepovedali do neho, že už 30 rokov je zubar, že? No. A naša rodinná tradícia je už 60 rokov, pretože moja mama skončila v roku 65. Také neobľúbené povolanie. Ale ty hlavne ani nie si taký ten typ zubara, že že dobre, teraz už mám kliniku, tak ja teraz idem chillovať. Ty si takmer každý deň v robote. No, to, neviem, či sa to dá nejako inak, lebo keď tam nie ste, tak tí pacienti to je celkom ocenia. Dosť veľa sa ich pýta stále ku mne a ja nemôžem robiť úplne všetko, ale musím tam byť a keď sa čokoľvek skomplikuje, ktokoľvek je nespokojný, tak nakoniec to aj tak skončí u mňa. Ja viem o tebe, že ty na štedrý deň niekedy si v robote. No nie, niekedy to vždy som na štedrý deň v robote. Počkaj, vždy? Lebo raz si mi rozprával takú príhodu a ja hovorím, že na štedrý deň v robote, ja som myslela, že to bola nejaká výnimočná situácia. My máme víkendovú pohotovosť, teda nielen cez víkendy, ale aj cez sviatky, lebo myslím si, že je slušné sa o svojich zákazníkov, respektíve pacientov postarať. Sviatky sú medzi zamestnancami veľmi nepopulárne, tak kto bude robiť, keď nie šéf, že? Tak ale ideš mi dobrým príkladom. Toto mám tiež nakrájať, či to tam len tak? Môžeme. Iba na také štvrťky? Alebo na kolieska? Môžeme aj na kocky. Kocky? OK. No, môžeme aj na kolieska. V zásade čím viac, na čím menšie kusy sa čokoľvek nakrája, tým viacej povrchu to má a tým viac chuti to pustí. Áno, posolíme to trochu, pokoreníme, ale iba tak veľmi zľahka, pretože mali by sme to dochutiť úplne až na záver, keď budeme mať tú polievku hotovú. Nikdy v živote som ja nerobila takto polievku. Nikdy. Akože takto, aby vyzeralo. Raz som piekla kosti aj mäso a bola to taká fakt, že intenzívnejšia, taká tmavšia bola tá polievka, že bola taká hnedá. Ale takto, že by som piekla ešte aj zeleninu, no ja som veľmi zvedavá, že ako to bude chutiť. To stačí iba tak veľmi na veľké kusy ten cesnak. Wow, ale to vyzerá, že brutálne. Akože ty si robil už takto polievku niekedy? Kubo? Takto? No. Nikdy. Že není to... Ja mám také nerobil. Ja sa veľmi na to teším. Čiže nedávame tam žiadnu vodu, nič, iba to takto to opečieme. Iba to opečieme. Dobre. Vodu budeme pridávať až keď to bude opečené. Ono to aj pustí nejakú šťavu. A pečieme to na? Na 220 stupňov hodinu. Tak takýto vývar ja som ešte teda nikdy nerobila. Ja som zvedavá, jak to bude chutiť. Šaňo, ty ma vždy prekvapíš. No a teraz to môžeme dať. Ja ti pomôžem ako šarmantná asistentka, ako vždy.
teraz to dáme do rúry. A ideme steť kávu. Tak my sme si zatiaľ kávičku urobili. Áno, kým sa nám pieklo mäsko a zeleninka, tak ty si robil kávičku, ja kávičku nepijem, nie, že by som bol proti tomu, ale proste mi nechutí. Jasne, to je v poriadku. No. A ďalšia vec, ktorú o tebe viem, tak poďme sa pozrieť na to mäsko, ako vyzerá dobre. Mäsko a zeleninka. Otvoríme. Ale vyzerá to výborne, už teraz by sa to dalo jesť, podľa mňa. Tak. Dobre, tak nie. Bola by to škoda, ako to dáme do toho hrnca. Mám ti pomôcť, že to treba podržím tak vyššie ten plech a tebe sa to bude tam ľahšie potom. Pozri, daj mi rukavicu, ja ti to ukážem, ako som to myslela. Dám ti to sem vyššie a bude sa ti to tak ľahšie. Výborne. Môže byť? Určite. Pozri, my sme aký tým. No. Môžem ísť robiť tú sestričku, čo ti bude podávať tie nástroje, vieš? Takéto chutné nástroje. Ježiš, to. Inak toto, keby sa potom uvarilo a potom ešte to, že zredukuješ veľa, tak to by mohol byť aj fakt taký základ na omáčky. No podľa toho, koľko vody z toho odparíš. No. Teraz by to malo byť OK. Skúsme. To je najdlhšia časť dnešného videoreceptu. Presypanie pečenej zeleniny do hrnca. A mäska. Aj mäska. No. Nič, aby nevyšlo na zmar. Nič, aby nevyšlo na zmar. To je správny prístup. Takže dáme tam ešte, že dolejeme 3 litre alebo 4 litre vody podľa toho, koľko chcete, ale ja to dám najskôr, aby sme si vypláchli všetko to, čo tu ešte máme. Inak toto sa ti musím priznať, že sa už zastrajam urobiť tak, ako to robíš ty, lebo minule som mala trochu polievky a potrebovala som iba doliať do nejakú šťavu, vieš? Že trošičku tam dať viacej vody a dala som ten vývar a to chutí naozaj úplne inak. Čiže zastrajam sa ja urobiť, že veľa vývaru a do mrazáku si to nahádzať, vieš? To je naozaj veľký rozdiel. Či varíš len z vody alebo z vývaru. Ty robíš tie vývary také, že neslané, že radšej si potom dosolíš, hej? A radšej to dosolíme na konci, aby sme vedeli, ako to naozaj chutí. No a teraz ešte tam dáme paradajkový pretlak. Paradajkový koncentrát. Do vývaru? Tak toto som ešte nepočula. Toto je 160 ml, tak zhruba deci by sme tam chceli dať. Na tie, podľa mňa aj 5 litrov si dal, nie? Či... No, tak môžeme tam dať. A nebude to chutiť ako paradajková polievka? Uvidíš. A to ste počuli už niekedy? Že dať paradajkový pretlak do vývaru? Nechaj sa prekvapiť. Dobre, ja sa nechám. A máš aj pri tých 30-ročných skúsenostiach so zubarčinou nejaké takéto vychytávky, že ľudia pozerajú, že to kde si videl? To neviem, ako chodím na veľa školení a v zásade kopírujem alebo inšpirujem sa tými školiteľmi. Ja vám to otestujeme a potom na rovinu poviem, že či to bolo dobré, lebo akože toto je vec, ktorú by som asi neskúšila, ani keby to vidím na YouTube. Vážne. Ja som to skúsil, to vynikajúce. No dobre. Teraz to budeme variť v tlakači? Teraz to budeme variť v tlakači, kým to zovrie a potom dodáme na najmenší plyn a necháme to vrieť 2 hodiny. A keby sme to nevarili v tlakači, tak koľko? Aj takých 5 hodín? 4-5 hodín. 4-5 hodín. No. Tak do toho, no. Akože paradajkový pretlak do vývaru. Paradajkový koncentrát. Taká to je to isté. Takže mäsko a zeleninka boli upečené. Teraz sú dobre uvarené. Musíme to len ochladiť. Ty to zase budeš dávať pod vodu? Áno, lebo keď to budeme... Dobre, tak ja odchádzam zatiaľ. Dobre, tak si to dáme ochladiť pod vodu. To neviem, či je dobrý nápad. Prečo? Čo? Ja neviem. Keby som... neviem. Dobre, vidíme, že už nám tam... Nesyčí. Nesyčí. Čiže nebuchne to. Neboj sa. To sú tie posledné slova pred smrťou, či tie vety, to by neboj sa. To bude v pohode. Teraz si ho prelejeme. Asi tuto nie, či? Ako sa ja dobre poznám, tak určite mi to niekde pokvapká. Ale vonia to výborne. Ale keď mi to pokvapká kdesi a potečie nad dresom, tak mi je to jedno. Krásny hustý vývar.
A to je fakt dobré, ale. Si prekvapená, za každým si prekvapená, že by si mohla byť menej prekvapená. Dáme odtiaľ trošku preč toho tuku, aby tá polievka nebola až taká strašne masná. Dáme odtiaľ ten tuk preč. Som rada, že dbáš o všetky ženy, ktoré pozerajú toto video a sú na redukčnej diete. To nie je len kvôli redukčnej diete, ale aj kvôli chuti. Toto je taký hlavný vývar na používanie ako základu do nejakých polievok, alebo to takto sa normálne dá jesť ako Môžeš to vývar? aj takto normálne jesť, môžeš tam urobiť slíže, môžeš tam urobiť halušky, môžeš si tam do toho urobiť, ja neviem, mäsko, zeleninu, čo len chceš. Ale ja vám musím prezradiť, že my budeme z tohto základu, z tohto vývaru robiť cibulačku. Takže určite si buď zapnite odber alebo upozornenia, pretože budeme robiť francúzsku cibuločku, kde ide do základu práve tento vývar. Čo teraz s tým? Ideme to aj dosoliť trošku? Alebo Musíme to ochutnať. Ja som to ochutnala, aby som tam trošku soli dala, ale Tak dajme. ja mám rada slané. Takže To je všetko. OK, tak si to poďme naservírovať. Ale ja idem teraz s tou trošku soli, počkaj. Vždycky tak málo soli aj. No jasné. Ja ľúbim túto polievočku. Ja ľúbim túto Lepšie. polievočku. OK. Ja ľúbim V istej reštaurácii v Bratislave robia, majú takú polievku, oni volajú, že beef tea, ako hovedzí čaj a donesú vám horúci vývar v šálke. Tak môžeme to vyskúšať takto. Parádna. Ale ono to fakt vonia veľmi... Tak ako ešte som necítila nič, aby voňalo. Fakt. Je to niečo medzi paradajkovou polievkou a tým vývarom, ale nechutí to ani ako vývar, ani ako paradajková polievka. Tak na zdravíčko. Na zdravie. A vy si určite urobte tento vývar, pretože je to parádna vec na základ do tej cibulačky, ale aj takto iba si to vypiť. Ale s čímkoľvek, ako základ akýchkoľvek omáčok, alebo iba ako polievka. A nezabudnite si pozrieť, ako budeme variť tú cibulačku, pretože tá bude ešte lepšia ako toto. Fakt je dobré. Sa nezdáš?